Ahojte ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. Ako ste si všimli mojho hlasu, dneska mám sopel. Už mesiac. Mesiac mám sopel. No a dúfam, že sa vám bude páčiť toto videjko a zahráme si Roblox. A napíšte mi dolu do komentárov, koľko dní ste prežili v 99 Nights in the Forest. To je čo? House Tycoon 2. To ma nezaujíma, ale zahráme si proste obyčajného jelenia. Kto to voláte jeleň? Napíšte mi do komentárov, kto voláte 99 Nights jelenia jeleň. Proste obyčajný jeleň, len je to ako keby taký zmutovaný leň. Alebo si môžeme zahrať toto. 99 in the Bunker. Dobrý nápad si toto zahrať, to neviem čo je 99 in the Bunker. Ale to kto je? 0. Každý má 0. Max 2, ja. Haló. Tanzel. No sme sami. Grab. Powerhead level. Open. Ako sa toto zje, hej? Neviete náhodou, že drop? OK. Aha, benzín. To sa nedá zobrať, iba jablko sa dalo zobrať. Ideme von. The bunker, the market, dobre, to neviem, čo je za hra absolútne, ale je divná. Put full in the generator to expand the map. Generátor je čo? You need garden full. Neviem, čo bolo toto za hra, ale napíšte mi do komentárov, kto to pozná. Slumber Party Story. Toto som už hrala na mojom minulom mobile, ale to je. Počkajte, kde je to sme. Takže players sú loading game players. Dobre, 5 člení hry sú vždycky asi tejto hry. Túto hru nepoznám absolútne vôbec.
No a toto video bolo krátke, lebo dneska nemám dobrú náladu na natáčanie. Takže dúfam, že sa vám videjko aspoň trošku páčilo.